Združenie miest a obcí Slovenska sa rozhodlo realizovať projekt BUK, ktorý je venovaný budovaniu kapacít miestnej územnej samosprávy v oblasti integrácie štátnych príslušníkov tretích krajín, teda cudzincov, aj z toho dôvodu, že prináša možnosť generovať dobré príklady z praxe v oblasti a v témach, ktoré sú na hrane alebo na okraji záujmu obcí a miest. Je mi jasné, že integrácia štátnych príslušníkov tretích krajín není medzi tými základnými témami, ktorými by žila miestna územná samospráva. Ani si netreba nahovárať, že je to téma, kvôli ktorej by miestna územná samospráva nespávala, čo na jednej strane si myslím, že je dobrá správa pre Slovensko, v tom zmysle, že to není vyhrotený problém, ktorý treba akútne riešiť, ale že je to téma, ktorá vytvára časopriestor práve preto, aby integrácia štátnych príslušníkov tretích krajín a cudzincov mohla prebehnúť oveľa bezbolestnejšie, ako prebiehala a prebieha v iných krajinách Európy. To, čomu verím, je, že pokiaľ sa z MOSu podarí generovať dobré príklady na príbehu konkrétnych miest, ktoré vstúpia aktívne do tvorby politík, ktoré budú ústretové cudzincom, tak je to ten najlepší marketing samotnej integrácie na úrovni miest a obcí, aký MOS môže zabezpečiť. Veľmi ťažko je presviečať ľudí z mestských a obecných úradov o veciach na teoretickej báze. Oveľa lepšie funguje princíp, že dokážeme ponúknuť niečo, čo bolo overené v praxi a prinieslo buď veľmi dobré výsledky, alebo aj veľmi zlé výsledky. Takže vôbec by som sa nebála aj príkladov, ktoré nebudú dobré, lebo aj tie vytvárajú akúsi znalostnú bázu pre miestnu územnú samosprávu, že napríklad touto cestou sa netreba vybrať, lebo vstúpite do slepej uličky a budete sa musieť vrátiť. To, čo je dôležité na tomto projekte, je fakt, že to nie je projekt, ktorý je univerzálny pre všetky mestá a obce, ale že je to projekt, ktorý ponúka príležitosť realizovať konkrétne kroky v 5 vybraných mestách a obciach, ktoré sa môžu stať tým dobrým príkladom aj pre ostatnú členskú základňu z MOS. Tých 5 miest je Svidník, Senec, Michalovce, Prievidza a Snina, ktoré budú zodpovedné za to, aby vypracovali vlastnú lokálnu stratégiu integrácie štátnych príslušníkov tretích krajín, ktoré musia tým pádom, že vstúpili do projektu, otvoriť túto tému na úrovni všetkých svojich oddelení v rámci mestského úradu a vypracovať akési návrhy na opatrenia, ktoré by zlepšili cudzincom život. A to považujem za kľúčové, že vznikne príklad, ktorý možno inšpiruje ostatných, aby ho následovali.